Kapitola 8, v které Jakub istého Jean-Jacques Rousseau pozná a výhodnou výměnu s ním uskuteční. Též je poučený o tragických následkoch pokroku a o úžasných radostiach chudoby. Hej, vítám. Potrebujem vás. Mňa? Ja som nejaký Rousseau. Pomôžete mi s tým. Táto technika mi poriadne pije krv. Pokrok nie je nič iné ako úpadok ľudskosti. Mali by ste to odviesť do servisu. Vylúčené. To by znamenalo, že akceptujem daný stav. O Bože. Oslobod nás od vedomostí a uval na nás nevinnosť a chudobu. Myslíte si, že by nám to pomohlo? Všetci sme sa stali obeťami falošnej sebaúcty. Nežijeme, ale presviečame druhých, že žijeme. Nerozprávajte kraviny, takto tú svadbu nikdy nestihneme. Neznervózňuj ma, vidíš, že na tom robím. Toto je výsledok našej úbohej výchovy. Keby ste upoznali pred pár rokmi, aká to bola žena. Svetá prostota a čistota ducha. A ja, sumár sprostý, som naučil čítať. Odvtedy sa s ňou nedá vydržať. Ticho, pán Garti! Ešte raz. Ticho! Pokazili ste mi to. Hovoril som vám, že tomu nerozumiem. Zničili ste ma. Čo ja teraz budem robiť? Toto je vaše? Požičiam si ho. Ale ja ho potrebujem. Nač? Tento luxus, to je trest za našu naivnú snahu dostať sa z Božej nevedomosti. Niečo vám poviem. Vždyť si človek prírody, ktorý vedie ozajstný, skutočný život a ktorý sa riadi len svojím citom a nie tou sprostou spoločenskou konvenciou. Poďme, poďme a nič nezabudneme. Ponáhľaj sa. Zvelebujte svojho ducha v múdrosti.